Vítam vás na tejto jazde na dieselovom Royal Enfielde z Bratislavy od Štrkoveckého jazera po Ružinové až do Nitry. Aspoň dúfam, že sa tam dostanem, ale malo by to fungovať. Dobre, takže čo sa robí s takým Royal Enfieldom? No, treba ho nakopnúť. K tomu musíme dať si kompresor, teda dekompresor, nastaviť do tejto polohy a kopnúť. A ide. Ide, lebo už je zohriatý. Zapneme si kľúč, aby som mal svetla. Dobre. Môžeme ísť. Takže pri Štrkovci doprava. Dobre, navigáciu máme. Takže malo by to fungovať. Všetko v porádečku. A to je nejaký cyklista. Ten bude rád, keď pôjdem pred ním. Dobehneme cyklistu. No, je to dosť problém. Ideš doprava alebo nie? Lebo ja idem. Haha, dobre. Takže počasie by mohlo byť aj trochu lepšie, ale čo už, nevyberiem si. Tu sa strčíme, nestrčíme. Púšťa ma, ale on nevie, že spravil najväčšiu chybu tohto dňa. A bude mu dymiť teraz. Bežne by som mal mobil tu, ale práve s ním streamujem, takže to zatiahneme, nech sa mi to tak nevybruje. Takže navigácia vraví 3 veže doprava. To sú 3 veže asi, hej. Takže doprava. Takže táto cesta bude mať 91,2 km. Malo by to na papieri trvať tak 2 hodinky. Čiže moja rýchlosť je aj tak 65 maximálke, ale v podstate môžem ísť aj cez dediny rýchlo, alebo teda koľko to dá. To nebude veľký rozdiel oproti 50-ke. Takto vyzerá jazda na Royal Enfielde. Tachometer bude vyzerať stále takto, lebo nefunguje. On aj funguje, ale na prednom kolese, kde sa dáva ten šnek, alebo čo, ako sa tomu hovorí, tak to je vydraté. A tam sa to prešmikuje, takže to neukazuje rýchlosť. Tachometer nám nič neukáže, absolútne nič. Ale čo nám niečo ukáže, ja nechcem teraz používať smerovky, lebo ich nepotrebujem, no môžem dať doprava. Ampermeter funguje, to je fajn, takže vieme, či dobíja. Vieme, či dobíja, to je, teraz asi dobíja. Vyzerá to tak. Talk about you and me. A ideme. Nechce sa mi dávať nohy dole. Poď. No tak.
Poď už, dobre. A plný! Sa budem podobne rozbiehať ako táto Scania. Trojka. A ideme do štvorky. Hop. No a viac už to moc nepôjde. Fresh Market. To je miesto. Tam je toľko dobrých obchodov a reštaurácií. K váške chodím stále. Si vážiť veci. Vážiť potraviny. Kupovať. Potom jesť. Tie ovsené vločky. Alebo mandle v škorici, v čokoláde. Bože, to je vec. Dobre, skúška brzd. Či nám idú. A kde sa to oplatí? V pravom prúhu sa to viac oplatí, takže ideme tam. Jo. Strašne to hučí, ale mikrofón mám dosť blízko pri ústach, takže zvuk by mal byť v pohode. No a okrem toho, či na to Enfield ešte má, toto je aj testom štvorky mobilného operátora štvorka, či bude mať pokrytie celú cestu z Bratislavy do Nitry. Pozeral som sa na mapu pokrytia a väčšinou tam bol 4G rýchly internet, miestami 3G a také malé biele fliačky, ktoré boli nepokryté. Takže som zvedavý, či tento celý stream prejde bez nejakého prerušenia, či bude bežať, či to prežije, či to dáme. No. Na mojom ľavom prste je taká fajná vec, že trúba, a nie len jedna trúba, ale dve obrovské trúby, neviem, či to vidno tu na. Tam je jedna a na druhej strane druhá, ale vyhadzuje cigaretu z auta. To sa nepatrí, dokonca žena. Ajaj. By som jej hodil tú cigaretu naspäť. No, dobre, vyradené. Teraz si dáme drag race s Bavorákom. Je to veľmi vyrovnaný súboj. Sice táto motorka má... Koľko má rokov? Je zo 70. rokov, tuším. Do 75. alebo také dačo. Takže má veľa rokov, ani sa mi to počítať nechce. No a toto má trošku novšie technológie. Najmä toto je nafta. Takže to vôbec nejde. Dobre. Si sa teraz potom preradím do pravého pruhu. Ó, bože, už ideme. Tento závod som prehral. Jaj, zase sa nezaradila dvojka. Ťahám to na trojke, ale v pohode, nebojte sa. Už to prejde ešte oktávka. No, už sa všetci preradzujú doprava. Môžem? Nemôžem. Ďakujem. Tak, nech ma predbiehajú, lebo nie je to nič príjemné ísť za dieselovým Enfieldom. Preto sme chodili tak kilometr za sebou. A stále to je cítiť vo vzduchu. Aj keď má človek veľké rozostupy, tak je to cítiť. A tu majú fajný kebab. Ankara, či ako sa to volá, Antalya, nie, Istanbul, sorry. Istanbul 34. Tam majú riadne kebaby. A pide. Joj, syrové pide. To je vec. To je fajná vec. Je podlhovasté, riadne dobre slané syrové pide. Dobre, ideme cez Ivánku a Bernalákovo, takže stále rovno. Fajn, dúfam, že som dobre oblečený. Vidíš, zabudol som si dať kolenačky. To nie je sranda, takí motorkári. Tým idú kolená preč. Nemá to ani žiadne reumaplechy ako na Pionieri. Že
Možno si to dám, keď bude veľmi fúkať mimo mesto, ale dá sa to prežiť. Po mojej pravici Tesco Extra míňame. Škoda, že som nešiel z centra Bratislavy. Mohol by som spraviť takú prehliadku mesta z motorky. To by bolo zaujímavé. A zase červená. A už je zelená, takže pridám plný plyn a nič sa nezmení. To je fajn. Teda je to fajn pre niekoho, kto má čas, kto si chce vychutnávať jazdu. A tento zákaz nad 70 asi neporuším. Nad 70 to nevyťahnem. Možno dole kopcom. Ale toto nie je ten prípad. Tak. Na pravej strane Zlaté Piesky. Okrem toho, že sa tu dá fajne okúpať v lete, dá sa to aj v zime. Servus! Dá sa to aj v zime. Tu občas chodíme, kde sú tie kde je tá posílka vonkajšia, outdoorová. A tam sa chodíme namáčať do vody. Ale už som dávno nebol. Takže ideme na Senec. Čaute Zlaté Piesky. A môžeme ísť maximálky teraz. No, škoda, že nemám druhý mobil. Chcel som si dať druhý mobil, aby sme videli aktuálnu rýchlosť. Ale nemám. Lebo prečo? Nemám proste. Tak. Trošku nám fúka, ale to vôbec nevadí. Aspoň sa cítim ako na expedícii. Dúfam, že všetko je pevné a všetky šrouby som dobre zašrouboval a nič neodvibruje von. Možno to budem kontrolovať počas jazdy. Nie počas jazdy, ale vtedy, keď sa zastavím. Budem kontrolovať, či sú všetky šrouby dobre zatiahnuté. A keď nie sú, tak asi s tým nič nespravím, lebo tu nemám žiadne kľúče. Ale nejaké tu mám. Ale len desinku na odzdušňovanie, ale to teraz nepotrebujem, lebo už by sa to nemalo zavzdušniť. Som odpojil skapíňak, ktorý vypína palivo. To je jediný spôsob, ako sa dá táto dízlová motorka zastaviť. Bežne tu mám skapíňak, ale teraz je voľný, takto. Teraz je úplne voľný, lebo som odsvakol kábel, lebo tu tak visel škaredo. To by som musel prerobiť, aby to bolo fajn. No rýchlo ma predbehni, lebo ale nechceš ma predbehnúť. Čo si tak pomalý? Však ja ešte sme v meste, OK. Sú prípady, kedy je dieselový Enfield rýchlejší ako ostatné autá, ale tých prípadov nie je veľa. Vôbec nie. Napríklad na dedine občas sa to stáva, že som najrýchlejší. A to len vtedy, keď je to bezpečné. Fičíme si dobre. To budem musieť vyskúšať aj trúbu, či funguje. Teda dve trúby, to už som spomínal. Smer Senec. Senecký vítr je krutý, počítej, lásko má spí. No, aj tu je kolóna. Obehneme ju? Nie. Budeme slušní. Budeme slušáci a zaradíme sa hneď za ňou. A, dobre, ideme na jednotke.
pekne na jednotke. Nechce sa mi dávať dole nohy, lebo to je veľa práce potom ich dať naspäť hore. Tu je to také rozšírené, že by som sa tam možno aj zmestil. Čo? Počkáme možno, kým prejdú tieto autíčka a potom sa tam strčíme. Inak máme nejakých sledovateľov. Čo ja viem? Nevidím na to. Toľko aut ide zo Senca, z Bernolákova, z Ivánky. Kto by to bol povedal? Takto ráno. Pracovný deň. To Slovensko ma stále prekvapuje. Dobre. A už si aj nebudem musieť predbiehať, ale poďme. Trošku sme sa posunuli. A ideme. Neviem, či to dáme cez túto zelenú. No poď. Asi nie. Nevadí, aspoň sa tam vieme strčiť trošku. Nenápadne. Na indický štýl. Dobre, za mnou nikto. A akože toto by som už aj mohol dať. No a zase keď predbehnem kamión, tak on bude za mnou. Nie, dáme sa slušácky normálne napravo, takto. Budem vidieť aj, či je červená, alebo čo. A už je zelená. Dobre, poďme. Rozbiehaj tú Fabiu. 1.9 TDI. Takú mám Octaviu. Aj Fabia je taká 1.9. Ja sa v autách nevyznám. Ale vyzerá to tak, že hej. Dobre. Tento kamión, to je zatiaľ taká moja rýchlosť, takže dobre, že som ho nepredbiehal. Možno pôjdem za kamiónom a budem mať lepší, nebudem mať taký veterný odpor. Ale že vraj to je mýtus. Keď ideš za kamiónom, že sa ti zlepší spotreba. Sice Marek Slobodník mi vravel, že išiel, že súťažil s otcom, kto bude mať menšiu spotrebu, tuším na Octavii, a za kamiónom dal nejaké 4 litre alebo koľko, už si nepamätám. Som skúšal podobné veci, ale mám Octaviu kombi, takže tam nie je taká dobrá tá spotreba. Ale že vraj je to mýtus. Ale možno na bicykli alebo motorke by to mohlo fungovať. Tuším, tak robili tie svetové rekordy Red Bull alebo kto s bicyklami na púšti, že pred ním išlo také auto s takým ako poloiglu, polodómom. V podstate on išiel skoro krytý v takom polodóme, takže asi nemal také vetry. No trošku sa dám na krajnicu, aby ho predbehli. Poďte. Lebo by vám to trvalo veľmi dlho. Mali by ste veľmi dlhú cestu za mnou. No a už vychádzame z mesta, že Boh vie, či tu bude taký dobrý signál. Á, počkaj, poď. Poď, ja som pomalý. No, 60-ka. To je zákaz, ktorý by som mohol porušiť. Aspoň niečo. Na Pionieri sme mali s týmto problém v Afrike. Nebol zákon, ktorý by sme vedeli porušiť. Skúsime to. Ty vole, to je takáto krátka červená. Dobre, som myslel, že budem musieť aj zastať, ale nič také sa nekoná. Teraz aktuálne mobil mám prilepený na štíte. Čaute, chlapi. A ide aj ambulancia za mnou, záchranka. Mobil mám prilepený na štíte, takže mám ho veľmi blízko k očiam, ale vidím pekne, to sa nebojte. Keď si nadvihnem štít, tak budem vidieť, či tu sú nejakí diváci.
čo ja viem, nevidím tam poriadne. Už záchranka už ma obieha. Áno, poďte, kľudne. Čau. Čo si fotila alebo natáčala? Také dymidlo. Asi ma teraz ohlási v dopravnom servise. Na ceste z Bernolákova do Senca. Áno, poď Mercedes, poď na predbehni. Poď, ja som pomalý. Poďakoval, to je krásne. To je krásne, keď niekto poďakuje. Je to taká malá blbosť, ale je to pekné. Keď sa unúva a stlačí to tlačidlo výstražného znamenia, je to pekné. Nič to nestojí a niekomu to môže urobiť deň. Alebo týždeň. Možno aj mesiac. A možno za hodinku zabudnem už na to, že ma vôbec nejaký Mercedes predbiehal. Ale v tejto chvíli som spokojný. No, keby som išiel doľava do chorvátskeho grobu, tretí výjazd, tak sa zastavím v termálnom prameni, legendárnom chorvátskom grobe a trošku sa zohriem. Určite by som sa zohrial cestou naspäť. Teda uvidím, či pôjdem aj z Nitry cestou naspäť na Enfielde, či sa mi bude chcieť a či bude dobré počasie. Možno bude takých 9-10 stupňov, ale to by som sa určite zohrial. Hej, termál v chorvátskom grobe je legendárne miesto, kde sa odohráva vždy jeden taký jav. Vždy je tam viac aut ako ľudí vo vode. Nevieme, ako to je možné, ale vždy je tam viac aut. No a občas niekto je v aute, alebo teda občas aj páry sú v aute, robia tam nejaké divné pohyby, asi upratujú, možno kefujú koberce, alebo také dačo, alebo tepujú sedadlá. Takže dejú sa tam zaujímavé veci. Občas je tam len niekto vonku, všetci sa kúpu, všetci sú vo vode porúcej, vonku je zima, 5 stupňov, niekedy aj mrzne. A takto ti je tam aj 2 hodiny, alebo hodinu, vonku, v mraze, aj keby mohol byť v horúcej vode. To mi vysvetlí, na čo ide človek k termálnemu prameňu a stojí vonku hodinu. Však to mohol byť doma v teple. Neviem, no, zaujímavé typy tam chodia. Ale kvôli tej horúcej vode sa to oplatí. Občas tam sú aj takí muži, ktorí by chceli byť aj väčší kamaráti. A teda niekedy sa ťa náhodou dotknú stehna. A tak, lebo je to menší priestor, hej, ale náhodou sa ťa dotknú, no. Občas sa to stáva, ale už sa mi to dávno nestalo. Takže chorvátsky grob, tam sa treba zohrievať. No a kde sme teraz? Toľko, keď sa, myslím, že som prešiel už som prešiel asi aj cez Bernolákovo. Takže v Senci musím ísť doprava, smer Nitra. No a tuto fučí riadne. To sa nezdá, že na motorku sa stačí len obliecť, ako človek chodí normálne do mesta, sadnúť si a ideš. Nie. Zistil som, že je fajn sa obliecť tak na motorku, že keď stojíš pri motorke, nejazdíš na nej, tak ti je trochu teplo. Lebo potom ten vietor, ktorý nastane, tak ten presne vyrovná tú teplotu na to, ako sa cítiš, keď si v pohybe, keď ideš tou 50 alebo 60. Teraz idem tak 60, možno 65 maximálne. Jo, a ďalšiu vychytávku,
ktorú mám od Mareka Slobodníka. To je tento, no nie je to tempomat, ale je to takýto plastový pomocník na plyn. Bo nemusíš zvierať takým silným gripom ten plyn, ale je to taký plastík, na ktorý si položíš dlaň. Má to taký dobrý tvar, že pravú časť dlane si sem položíš a proste si v pohode, že nemusíš mať vôbec grip. Takto by som veľmi nešiel, keby som to tam nemal. Ale to je taký fajný pomocník. Už ma predbiehajú. Čaute. Je to fajný pomocník. Veľký biel, to aj nemám na navigácii. Moďor biel. Prečo je veľký biel po maďarsky moďor biel? Že maďarský biel. Prečo to nie je noď biel? Veľký biel. To mi vysvetlí. Občas sa tie slovenské a maďarské názvy obcí vôbec nezhodujú. Všim aj Nový život, nevolá sa Új Élet, ale nejak úplne inak. A možno sa tak volá, neviem. Takže Veľký biel, doslovno Senec, no tento ani nemám. Takže dúfam, že sa čoskoro objaví Senec. Áno, tu už viem. To je taká známa križovatka. Hej, tu sa chodí, tu sa dá tiež dostať do Bratislavy, do Biskupíc, cez Tomášov, tu vpravo. Hej, tam chodí vlak. Tam akurát ide vlak, ako ho spomínal. Nákladný vlak. Ten nákladný vlak je podobný ako tento Enfield. Keď má na sebe tieto nosiče parádne, tak uvezie dosť veľkú váhu. Už si aj nepamätám, akú veľkú váhu, ale mali sme to odvážené. Tu je celkom dobrá zmrzlina, ale asi ešte nie je otvorená. Pred týždňom som hľadal zmrzlinu všade v Biskupiciach a vo Vrakuni, ale nikde nebola otvorená. Ani Cookies vo Vrakuni. A čo som... No, áno, ešte bližšie pod tým Bavorákom. Ešte bližšie. Jasné. Ľudne sa mi môžeš obtrieť o tento ľavý Bazmek. Takže zmrzlinu som zháňal vo Vrakuni a nenašiel som. Bol som sklamaný. Chcel som si dať dobrú zmrzlinu ešte na Dolných Chonoch nedaleko Bily pri trhovisku. Tam majú celkom dobrú, ale oni otvárajú až, no Boh vie kedy. Takže Senec po maďarsky. Nitra, doprava. Čo je Nitra zrušená? Prečo tam je toto? Prečo tam je krížik? No som zvedavý. Asi tam bude nejaká obchádzka. Ajaj, čo tam je za prach? S týmto som nerátal. Ani Google Maps mi tak neukázal, že tam je nejaká obchádzka. No som zvedavý. Je tu strašný prach. Dúfam, že je cesta otvorená. Nitra 61 km. Dobre to odsýpa, celkom fajn. Teraz sa pripojíme na túto hlavnú cestu. Druhú. Dobre, môžeme ísť. Vždy sa aj radšej otáčam, lebo mŕtvý uhol je sviňa. Do mŕtvého uhlu sa zmestí na motorke aj auto. Kamión asi nie, ale auto určite. Takže vždy aj v aute to robím, lebo nemám také fancy auto, že by som tam mal takéto svetielko, ktoré signalizuje objekt v mŕtvom úhle, také červené, tuto. Ale mám na to oči. Mám na to späťáky a rýchlo sa pozriem doľava, hop, na sekundu a môžem ísť v kľude. Nepotrebujem takú vychytávku. Ako je to fajn, je to pohodlné, ale netreba to k životu. Keby som tu mal vzadu batohy, tak sa tu viem aj fajne oprieť, že takto a išiel by som si ako na gauči. A tohto necháme, nech ma predbehne. Poď. Čauko. Lebo už je nervózny, už nestíha. Jo, poďakoval, dobre.
veľmi fajn. No ale kam ideme? Senec, smer Nitra, teraz čo? Ideme rovno, tu je nejaký vyškrtnutý kruháč, asi prejdeme nejaké kruháče, alebo jeden, alebo neviem koľko, a tuším, že Slovnaftka bude vľavo, Slovnaftka bude naľavo a potom prvý výjazd, prečo to vyzerá byť ako tretí? To nevadí. Ale smer Sládkovičovo. A už bola Slovnaftka? Do Ríti? Asi nie. Myslím, že tu budú nejaké 3 kruháče. No, dobre. Ideme smer Sládkovičovo, nie Šamorín, takže ideme smer ešte Nitra Galanta. Dáme smerovku, nech vedia páni. Cítim asfalt. Je pekná vôňa. Moon Night Club. Čo mi to tu robí? Čo to je za klub? Klub mesačného svetla. To bude asi nejaká hvezdáreň, kde obdivujú hviezdičky v noci. Hej, to bude hvezdáreň, však tu majú aj meteorologickú stanicu, kde sa točí taký divný ventilátor zo Star Warsu. To bude určite hvezdáreň. Policaj? Nie, som myslel, že to je polície. Všetky papiere mám pri sebe, takže mal by som byť v pohode. Vysielame ešte. Sme naživo, dobre, malo by to byť fajn. Mali by sme byť. A toto by mali byť Senecké jazerá. Že? Obchádzame Senec, takže tu sú krásne Senecké jazerá. Či nie? Asi, hej. Alebo nie? Možno. Čo ja viem. Ale zdá sa mi, že keď sme išli na Nuda pláž s Marekom, tak sme šli tadiaľto. Hej. Taká betónová fajná cesta. Mi trošku pripomína Indiu. Ale sme na Slovensku, v strede Európy. Ako to je možné? Neviem. Čiže cesta drncavá, ale je to fajn. Takže Senec za Slovnaftkou. Takže sledujeme Slovnaftku teraz na ľavej strane. A potom bude z kruháča prvý výjazd, to je blbosť. To bude tretí výjazd. To sa mi nezdá. Jak som si písal tú navigáciu? Cestou drncavou. No a už cítim kolena. A chcelo by to tie kolenáčky. Lebo vietor neoplameš. Jazdu na motorke. Aj keď ideš v lete, aj keď ideš 30 stupňov, ten vietor zostáva. To je jedno, či je teplý alebo studený. Stále je tam ten prievan, ktorý nie je dobrý na zdravie. Jak to skáče. Veľmi to skáče. Sme v pohode, nemáme defekt, asi nie. Či hej? Nie, vyzerá to v pohode. Traktorista, kolega, servus, má také dobre odpružené sedadlo. Aj kamionisti, to sa mi páči, keď skáču. A ešte to tak hydraulické, lebo je tam také počuť, asi to je hydraulické sedadlo. Toto je nekonečná cesta. Chcel by som už dať čo zaujímavé. Toto je čo? Nič. Solárne panely.
letisko v Koči na juhu Indie je tuším celé napájané solárnymi panelmi. Že tam je minimálne toľkoto solárnych panelov ako tu, na tejto solárnej farme. Takže aj Indovia sa trošku aktivizujú v nejakej ekologickej revolúcii. Nový svet? Čo je? To je dedina? No, počkaj. Áno, áno, uvidím sa ti. Na tejto motorke je fajn, že ona ide, ju nezastavíš. To nie je ako Pionier, že musíš vymeniť sviečku, alebo niečo sa ti upchá, alebo proste to nejde. Toto ide, to nezastavíš, kým to má palivo. A práve to je zradné. To má takú malú spotrebu, že na tejto ceste z Bratislavy do Nitry miniem možno liter nafty. Takže tá cesta z Bratislavy do agrokomplexu Nitra ma vyjde asi euro 50. Podľa toho, kde tankujem, možno euro 60. Keď tam chcem nejaký prémiový diesel, ale to by som moc nehrotil do tejto motorky také niečo. Takže minieme asi liter a paliva som tam mal dosť, že malo by to vystačiť asi aj na cestu naspäť, tie 2 litre. Takže to je práve zradné na tejto motorke. Keď idem len po Bratislave, to nemám moc šancu minúť, tých 1000 km paliva, takže tam si to viem lepšie odsledovať. Ale keďže nemá to žiadny ukazovateľ paliva, není tu skoro vlastne nič, okrem toho ampermetra, tachometra, ktorý nefunguje, ešte nejakých kontrolok. Kontrolka neutrálu neviem, či funguje, mohla by. To je kontrolka diaľkového a smerovky. Takže človek, tam není palivo. No a je problém, lebo jediný problém tejto motorky je, keď sa zavzdušní. Ak sa dostane do palivového systému, a teda do filtra a streku a neviem, všade možné, vzduch, bublinka, jedna malá bublinka vzduchu, tak je to v prdeli. Počkať, slovna nesledujem. Bol tu už? Nebol? Nie, ale myslím, že benzínol je prvá pumpa, potom bude Slovnaftka naľavo, to ešte tak za pár kilometrov, a potom idem doprava. Malo by to tak byť. Ale ten prvý výjazd sa mi nezdá. No dobre, ale o tankovaní. Človek zabudne, naberie bublinku vzduchu a už mu to blbne. Už to neštartuje, už to a je problém. Takže na to tu mám 2 kľúče, jednu desinu, s ktorou odzdušňujem, čo to je? Pumpu, palivovú pumpu, z ktorej ide palivo do streku, ktorý je tam na pravej strane nad hlavou, asi, hej, ja, tento už sa rozbieha. A ten druhý kľúč je nejaká 17 alebo 19. Takže 2 kľúčmi viem opraviť najväčšiu chybu tejto motorky. Potom teda, ak sa stane defekt, tak to je iná vec. Ja dúfam, že sa to nestane, lebo to by bol problém. Ale tak viem si zavolať záchranku alebo teda dodávku, ktorá ma vyzdvihne. Ale my tam prídeme. Dneska dojdeme do Nitry. Nie dnes, za hodinku, možno hodinku a pol maximálne. Lebo prečo nie? Musíme to dokázať. Táto motorka to dokáže. Lebo som opravoval aj ráfiky, to boli trochu hrdzavé znútra. Dal som tam aj takú novú gumu na tie špice, kde sa
sa zašrobujú špice. Áno, poďte, poďte páni, poďte v pohode. Poďte, poďte. Není problém, môžete ma predbehnúť. Jasné. Ja to zvládnem. Jojo. Dobre, popri tom musím sledovať aj cestu a navigáciu. Takže jediný problém je defekt a zavzdušnenie. A inak s motorom na ceste z Indie nebol 10 000 km žiadny problém. Nič som s ním nerobil. Len Raja s ním mal dačo. Jedine Marek mal takú zaujímavosť, že najprv mu tá motorka išla lepšie, išla celkom dobrou rýchlosťou, takou 60-kou alebo boh vie koľko. Potom, neviem čo sa stalo, nejak mu to trošku poskákalo, že a ako keby sa, neviem či to je fyzikálne možné, tuším tam je reťaz časovania, ako keby preskočila o niekoľko zubov a nemalo to taký výkon, alebo niečo sa tam stalo, neviem vôbec. Neviem, či je toto možné, čo hovorím, možno je to úplná blbosť, ale niečo sa tam stalo a zrazu mu tá motorka neťahala. A znova mu to preskočilo až tak, kde v Rumunsku, tuším. Zase mu to porobilo a už mu to ťahalo. A potom sme riadne leteli domov. Hej, v pohode. Poďte, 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 kľude, poďte. Pohode, pohode, poďte. Sice jemu asi smrad spáleného dízla vadiť nebude, ale nech idú dopredu. Poďte, poďte, poďte. Zatiaľ, kým sú tu takéto fajné zvodidlá, tak ma môžu predbiehať. Takže teraz musíme prejsť cez Sládkovičovo. Tak to je. Za Slovnaftkou doprava asi. To je ako taká mini prednáška. A neviem, či to aj takomu hovorím, alebo len sám sebe. Ale v každom prípade je to zaujímavý test, či sa dá takto vysielať, či funguje internet, či je ten mikrofón dosť dobrý a či ten Enfield nie je moc hlučný, aby prehlušil mikrofón. No a tu už je taký kruháč. Ideme ďalej do Sládkovičova. A tu je Jelka. Sládkovičovo a Sereď. Takže napravo by som šiel do Jelky. Wow, to je normálne také spomalenie, ty vole, to som nečakal. Ale ideme ďalej. Pozdravíme Jelku. Ahojte tam všetci v Jelke. A ideme na Sládkovičovo. Á, tu je Vila Sládkovičovo. Prvý výjazd, dobre. Vila Sládkovičovo, prvý výjazd. Prvý výjazd. A prečo som dal... Aha! Ja som myslel, že idem v Indii, tak som dal, že kruháč prechádzam zľava. No, ako teoreticky môžem, keď by tam nikto nebol, ale radšej pôjdem sprava. Neviem, prečo som... prečo prechádzam kruháč zľava. Veľmi zaujímavé. Ale je to v každom prípade prvý výjazd, takže som sa nepomýlil. No a teraz nás trápi prvý kopec na tejto ceste a už cítim, že výkon ide dole, ale my to dáme na štvorke. Toto je rozdiel medzi Pionierom. Na Pionieri by som to možno šiel už na dvojke, ale tuto som tento kopec vyťahol pekne na štvorke, lebo to má výkon v spodných otáčkach, lebo je to diesel. Tak to je. Takže ťahá to pekne od spodu. Dobre, takže
Takže všetko je v poriadku. Síce Slovnaftku som ešte nevidel, ale som na dobrej ceste. A tu už fučí. Tu už to so mnou lomcuje. Ale to je blbé, lebo vôbec to nevidno na tých stromoch. Oni vyzerajú byť tak v pokoji, lebo nemajú listy. Vietor sa nemá o čo oprieť. Ale to riadne fučí, ja neviem, či to počuť v mikrofóne, ale tie vetry, stromy vyzerajú tak pokojne. Ako zen buddhista v Himalájach. Ale so mnou to lomcuje. Severní vítr je krutý, počítej, lásko másti. No a ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátí. No, ale kde bola Slovnaftka? Bola tu? No tu už je Sládkovičovo. Jaj, teraz neviem. Teraz neviem, za Slovnaftkou. A tu je Slovnaftka, dobre! Super. Som sa skoro stratil, lebo toto je prvý vjazd. Toto je prvý vjazd do Sládkovičova. Ale táto obchádzka, tento Sládkovičovský obchvat je dlhý okolo Sládkovičova, takže je tu Slovnaftka, to je ono. Za Slovnaftkou doprava. Slovnaftka. Takže diesel 1,6 eur. Keď tam cvrkneme liter dízlu, liter nafty, zaplatím euro 60. Takže tá cesta do Nitry ma vyjde približne euro 60. To nie je vôbec zlé. Diószeg, Sládkovičovo. Diószeg. Prečo sa to tak volá po maďarsky? Prečo nie je po maďarsky Sládkovičovo? Takže doprava. Prečo nie je po maďarsky Sládkovičovo niečo so sladkosťou? Akože Édes Sládkovičovo. Édesség, to je sladkosť. Sládkovičov. Édes falu. To by sa mi páčilo. Sladká obec. Sladká dedina. Édes falu. Ale to už nie je. Neviem, či to nie je mesto náhodou, či nedehonestujem Sládkovičovo. Myslím, že to je aj mesto. Možno malé, ale mesto. Takže ideme doľava. Sládkovičovo na konci doľava. Dobre, správa. A je tu aj stopka. Dobre, funguje ampermeter pekne. Dobre, a ideme za týmto triple kontajnerom dokonca. Wow! Aké tlaky, to som nečakal. 16 stupňov, no to sa mi vôbec nezdá. 22.3. Caravan Bike Travel. To je výstava, na ktorú sa chystám s týmto Royal Enfieldom. A normálne som taký rýchly, že som dobehol tento triple container. Dobre, teraz čo sa deje? Na konci doľava a potom pri Orlen pumpe prvý výjazd. Kde je Orlen pumpa? Ale to bude asi on. Tu je Orlen pumpa, to je ono. Dobre, a ideme doprava. A tu je, čo toto je? Veľká noc sa chystá. Caravan Bike Travel je výstava, na ktorú sa chystá. Budú tam karavany, budú tam bajky, bude tam aj táto motorka. A v sobotu o 12.00 autogramiáda s Marekom Slobodníkom. Budeme tam v stánku Azub Bike alebo Ortlieb, ktorý nám dodal tieto fajné loďáky. Takéto prašné batohy, ktorých sme mali celý čas na ceste z Indie na Slovensko veci. Ale je to fajné, nepremokavé, takže je to použiteľné aj na kajak, ako pre vodákov,
ale aj pre motorkárov. Len jeden tip vám dám. Mám aj taký čierny loďák, tento tu. No a v ňom som mal zrkadlovku záložnú Canon 6D a táto zrkadlovka má jedno otočné tlačidlo, alebo no, s čím nastavuješ slonu alebo čo už vpredu, gumené otočné tlačidlo. No a keď máš taký foťák s gumeným tlačidlom v Kuvajte na púšti, kde je 50 stupňov a praží na obed slnko, keď máš takýto foťák v gumenom loďáku, v čiernom gumenom loďáku, tak sa ti tá guma roztečie, lebo v tom čiernom loďáku je také teplo, no ak je vonku 45-50, tak tam môže byť, ja neviem, 55-60, Boh vie. Neviem ako to je, ale bolo tam proste také teplo, že sa mi to gumené tlačidlo roztieklo. Ale nevadí, dá sa kúpiť aj plastové, takže musím to vymeniť. Dobre, čo sa teraz deje, aby som mal prehľad? Pri Orlen pumpe doprava to sme stravili. Teraz prejdeme 2 kruháče a v tretí kruháč smer Šala Nové Zámky. Takže prejdeme 2 kruháče rovno. Predpokladám, že druhý výjazd na prvom aj druhom. Takže rovno a doprava smer Šala Nové Zámky. Šala 70. Asi to nebudeme vedieť porušiť ani teraz. Itt az idő, Magyarokat a parlamentbe. Nadišiel čas pre maďarské zastúpenie. Lace Betón, tu majú Lace Betón reklamu. Kde to sme? Veď sme úplne v prdeli od Lacov. To je zaujímavé. Mám zastaviť? OK, stojím. Dobre, v pohode. A ty ešte nevieš, že ja neviem ísť rýchlo. Ďakujem. To je práca. A pekne si oblečený. Servus. Čauko. Čím týpek mal takú prednášku, ako stopoval po svete a v Austrálii robil takúto prácu, že riadil dopravu. Neviem, koľko zarobil, nejakých, nechcem plávať, $10, $20 za hodinu. A to bolo už dávno. Teoreticky dalo by sa len tak žiť a ponevierať sa, chodiť po dobrovoľníctvách, občas si niečo zarobiť niekde na farme, cez woofing, alebo ako sa to volá, woofing, hej. Dobre, čo to mám robiť? Áno, prejsť cez kruháče. 1-2 kruháče a ísť na Nitru, 44 km, ale to je po R1. Počkaj, no poď, kľudne, poď. To je 44 km, ale je to po R1, po nej nepôjdeme po rýchlostnej ceste, pôjdeme po normálnej ceste druhej triedy. Lebo nemáme dostatočnú rýchlosť na to, aby sme mohli ísť po rýchlostnej ceste alebo diaľnici. Hej, skútrista, servus. Praví sa, že, alebo teda, čo som zachytil, väčšinou motorkári a skútristi si nezdravia, lebo skútristi sú podľa niektorých motorkárov taký podradnejší druh, lebo teda nie je tam riadenie, nie je to také frajerské možno, ale tiež som mal skúter a niekde v Thajsku a v Indii a tak, je to dosť pohodlná vec, je to veľmi dobrá vec. Takže komu čo sa páči, proti gustu, žiaden dišputát. No a netreba na to vodičák na motorku na 125-ky, to je veľmi, veľmi praktická vec do Bratislavy.
Takže uznávam to. Už som zabudol, aké to je cestovať na motorke. Už sa treba poriadne obliecť a že potrebuješ mať vodu so sebou, najlepšie po ruke. Mali sme z Indie taký fajný držiak na fľaše, ale teraz už ho nemám, lebo bol z plastu a roztrhal sa. Mali sme to len binderkami prichytené na motorke. A motorkár, servus! Len tak zakýval. Išiel takou rýchlosťou, že keď dal hole ruku, tak mu to úplne zmenilo aerodynamiku a musel si dať pozor, aby sa nevytrel. To bol prvý kruháč, teraz prejdeme druhý, že? Asi tak. A potom ideme smer Šala, Nové Zámky. Ak je to tak. Áno, teraz je Veľký Bediar Trstice, smer. Takže ešte tento kruháč prejdeme a potom doprava. O, šaty utkané z jahodovej peny. Dáme si šaty. Ideš, neideš? Ideš. Tak poď. Dáme si šaty. Z kaluže do blata vedú nás vláďatá. Na. Tak poď, Karle. Poď v pohode. Nehambi sa. Buď ma predbehni. Už sme to zvládli veľakrát. Poď, v pohode. Servus. Hej, ty máš kosačku naloženú. Pokosová kosačka. Či pokosová píla sa tomu hovorí? Neviem. Jo, Galanta Samsung. Čo sa tu vyrába? Televízory? Myslím, že televízory v tomto Samsungu. To je továrnička. A tu by mala byť Šala asi. Či? Blbosť čo hovorím? Nie. To bude Šala, čo ja viem. Je to tak, že Slovensko nepoznám tak dobre ako svet. Galanta Samsung. No to je vlastne Galanta. Áno, Galanta a tam je všetko. Ale neideme do Samsungu. My ideme ďalej. To je irónia, že Slovensko nemám tak pochodené ako iné štáty vo svete. Takú Indiu. Indiu sme prešli dvakrát, jedenkrát na západnej strane, jedenkrát na, no nie východnej, tak cez stred Indie. Dobre, trošku sa dám na bok, poďte chlapci. Slovensko nepoznám tak dobre. To by som chcel napraviť. Možno aj na tomto Enfielde, alebo na bicykli, alebo ešte lepšie pešo. Ale možno na bicykli by to bolo fajn. Ale zase to je ono? Počkať, smer Šala. Kúrnik, to by mala byť Šala, hej. Áno, tam máme tabulu. Po Slovensku, kebyže idem, neviem, koľko je to do Košíc, tak 500 km tuším. Myslím, že možno by mi palivo vydalo z Bratislavy do Košíc a naspäť. Možno. Už tu ideme doprava, smer Šala, dobre ideme. Je tam tá možnosť. Možno by to bol dobrý challenge. Naplniť si nádrž, ale nezvykneme ju naplňať betón Lace. Prečo tu je zase betón Lace? To mi chcete povedať, že z Galanty chodia do Ladiec pre betón. Takú štreku. Prečo tu majú dve reklamy? To mi povedz. To by som nepovedal. Dobre, poďte, kľude. Servus. To by som vôbec nepovedal, že ty si
si naplníš nákladák niekoľkými tonami betónu do miešačky, neviem koľko tón tam ide, koľko to unesie, a ideš od Trenčína, no ešte to je za Trenčínom, Sulace, dosť ďaleko, neviem koľko, 30 km, nie 20, možno menej, bože. Ale že by si šiel z Ladiec sem s miešačkou betónu, to sa mi nezdá. Dobre, ale pozrime si navigáciu. Už sme dosť dobre prešli, ako v rámci navigácie máme asi polovicu cesty za sebou. A musím si asi odpnúť, lebo som bol na zubnej hygiene, či ústnej hygiene. Mám plné dutiny. No nič, musíme to vyriešiť potom. Šali na konci doľava, teda na konci cesty, keď už narazíme taká T-čková križovatka, no doľava, asi. Takže na konci doľava. Dobre. Nemám šajn. Jediná, Topolnica, tu sme boli s tetou minule, 1 km. Tu sme boli s tetou pre sliepky. Pre 4 sliepky v 14. týždni. Takže začnú znášať z vajcia okolo 18. týždňa, tuším. Takže sliepky je dobré mať. Zobrali sme 4 sliepky, no a Boh vie, koľko budú znášať. Ale keby to urobilo 2-3 vajcia denne, tak to je dosť dobré. Nie každý deň ješ vajíčka, že máš aj potom do rezervy. A teta si bude robiť také štatistiky ekonomické, že koľko investovala. Investovala do sliepok, do domčeka, potom žrádlo niečo stojí, taká zmes krmná, investovala do niekoľkých vecí a potom bude počítať, koľko vajec, teda aký je výnos z tých sliepok, a potom po roku, alebo neviem po akom čase, si porovná. Dobre, poďte s tým nákladákom, ľudia. Nie som si istý, ale trošku ma možno tlačí tá príľba. Možno by mohla byť aj trošku širšia. No, bolo by to fajn asi. Alebo z nej vyrežem trošku nejakej tej vrstvy znútra. Ma to za očami trošku tlačí. Takže sliepky sa tu dajú zohnať hoci koľko. Aj nosnice, aj iné typy. Mladice, neviem ako sa volajú, kraslice, mladice a nosnice. Všetky typy sliepok sa tu dajú zohnať. A tu je topánka. Stratená. Stratená topánka po ceste. Už nič nenašlape. Nenašlape nám žiadny kus cesty. A kde sme teraz? Som sa stratil. Ideme do Šale. Šali na konci doľava. Dobre. Takže nie je čo riešiť veľmi. Ideme v Šali. Šali na konci doľava. A už sme v okresi Šaľa. Krematórium pre zvieratá. Fíha. To je zaujímavé. Tam musí byť aj pre koňa, pre také veľké zviera, priestor, pre kravu. A čo sa s tým robí potom? To asi len zhoria, možno sa to kompostuje, alebo ako sa volá ten proces, hygienizuje. A vlastne tým sa to hygienizuje, neviem, pri takej teplote sa zničia všetky baktérie choroboplodné. Tuším už pri 65 alebo 75 stupňov. A musím si dať trochu dole nohavice, lebo to sú také sprosté, že sa vyťahujú. Takže v
priemyselnej kompostárni, tuším, je teplota 65 alebo 75 stupňov, neviem. Pri tejto teplote sa zabíjajú choroboplodné baktérie, takže do týchto kompostární môže ísť aj mäso a mliečne výrobky. Také veci, ktoré záhradný kompost nezvládne, lebo on kompostuje pri nižších teplotách. Sice aj ten sa zahrieva, ale neviem na akú teplotu. A ten zvládne kuchynský kompost, také odrezky zo zeleniny, ovocia, čaje, čo ja viem čo, lístie. Trošku ma tlačí prilba. A tu je čo? To je nejaký nadrozmerný náklad. Ja, má dobrú šírku. Nadrozmerný náklad robí väčšiu kolónu ako ja na Enfielde. Mal by som si odpluť, lebo to nevydržím. O moc lepšie. Oj. Vchádzame pomaly do šale. Rytmus, Michal David a Oldies. Wow. To je kombinácia. Oldies, Michal David. No dobre, Oldies a Michal David to ešte dáko by šlo. Ale Rytmus a Michal David, to mi moc nejde dokopy. Tieto ma predbiehajú nebezpečné, ako v Indii. Tam to bolo ešte horšie. Nie horšie, oni proste nevnímajú tak. Oni majú na háku, tak by som to nazval. Takže The City of Shala. Šaje po maďarsky. Šajere. Šala. Čo znamená šala? To mi povedzte. A čo znamená Bratislava? To nikto nevie. Prečo dostali mesta a dediny také názvy, aké majú? To nikto nevie. Nikto netuší, prečo sa šala volá Vágšaje. Tam je Vágšaje, to je, že váhová šala, alebo šala pri váhu. Niečo také. Takže prečo sa nevolá vážská šala? Váhová šala, váhová nie. Vážská šala. Šala pri váhu. Prečo sa nevolá tak? Čo? Keď sa tak po maďarsky volá. To mi povedzte. Grizzly. A toto je jednosmerka, takže na konci ideme doľava. Už sa zaradíme. Zaradíme pekne, slušne doľava. Jaj. Dobre. Toto je hlavná, že musia čakať páni sprava. Poďte, no. Tento vozík zažil už aj lepšie časy. No, aspoň mu fungujú brzdové svetlá. Má to aj takú hmlovku, síce trošku svieti smerom dole, ale má to. No tento sáčok,
Tohto by som sa bál, že trošku odletí, však je tam len polystyrén. Možno mi to skočí do úsmevu neskôr. Čo? Alebo by som si ho mohol zobrať kľudne. Naložiť si ho na motorku. Dobre, išli sme doľava, čo teraz? Prejdeme cez kruháč. Prejdeme cez kruháč rovno. Neviem cez ktorý. Asi prejdeme za most, cez Váh. Strašne tlačí na hlavu táto prilba. Blbé. No čo, v ktorom ste pruhu? Aj toto je pruh, taký deravý. No dobre. Tam neboli úplne čiary viditeľné, ale nevadí. To nám vôbec nevadí, všetko je v pohode. Čo tu stresujete ako v Indii, páni? Myslím, že budem aj hladný, keď prídem do Nitry. Wow, to idem len na trojke a stíham za nimi, to je fajn. Jej. To bola Eviteta, asi, hej. Že tu naľavo pri vode je taký termálny prameň. Bol som tam, nebolo to nič moc, ale dozvedel som sa, že to nebolo nič moc, lebo Váh bol práve dole, lebo bola vypustená nádrž tam niekde vľavo alebo vpravo, myslím, že vľavo, hej, tam niekde vyteká termálna voda do Váhu, ale keď je teda Váh bol hore vtedy a moc sa to miešalo s riekou, bolo to studené, tá horúca voda, ale keď je Váh nižšie, tak sa tam vytvorí taká malá nádržka toho jazierka, takže že vraj to je oveľa lepšie, teplejšie. Tu mi oné. Čo mi to chrastí? Dúfam, že nič problematické. Dúfam, že nič, čo by mi mohlo spôsobiť také problémy. Bo ja to velice neopravím. Možno len toto chrastí. Asi tie kľúče. Dúfam. Dobre, prešli sme cez kruháč a v Trnovci nad Váhom doľava pri reštaurácii. Pri reštaurácii v Trnovci pôjdeme doľava, tak ako to hovorí Google Maps od rána. Od rána chodím na motorke, od rána držím plyn v pozore. Duslo Šala poskytuje pracovné pozície v Šali už od roku 1968. To si vymýšľam, ale môže to tak byť. Tuším, že je to ešte socialistický podnik. Takže sa nasťahujte do Šale, budete tu mať prácu. Táto prilba ma zabije. Ale bola lacná za to. Stála len 40 €. Ale musím ju trošku poupraviť. Trošku z nej vyrezať. Stále to nie je také ako tvrdá indická prilba, ktorá je vypolstrovaná týmto polystyrénom. Len polystyrénom. Aha, asi aj toto vibruje, táto páčka. Spojková páčka. Jo, takže som v pohode.
pohode ako tento deň. Hej, a tento predbieha, dobré. Ale dal to. Má Volvo. Anča, si drahá ako Volvo. Anča, si drahá ako Volvo. Anča, si drahá ako predražené voľno. Anča, si drahá ako Volvo. To je Lojzo. Už neviem, čo znamená presne tá skratka. Ľudová obecná jednotka zábavy obecnej, či dačo také. Ono to je skratka 5 slov, ale neviem akých. Ľudový zbor, Lojzo. Zbor? Nie, zábavy. Jednotka? Ja už neviem. Ty vole, teraz kadiaľ mám ísť? Asi takto, doľava. To je hlavná, no myslím, že hej. Hej, tam by ma to zaviedlo asi nikam. Strašne ma bolí z tohto hlava. Nie je to ideálne. A čo ideme? Cez Trnovec nad Váhom. V Trnovci nad Váhom doľava pri reštaurácii. Dobre. Dobre, ideme. Kde je reštaurácia? Dobre, tu si pamätám, že pozeral som sa aj na Google Street View, že tu sa rozvetvuje železnice na nejakých 5 až 10 kolají a ideme na Nitru. No žiadny problém, však tu je všetko Nitra. Pozri, doľava. Dá sa poradiť aj bez navigácie. Nitra, Cabaj, Čápor. Pri reštaurácii. Reštaurácia Nitrianka. Dokonca aj ona mi dáva nápovedu. Musím sa zastaviť. OK. Zmestíš sa? Len tak. Skoro si ma prizabil, ale zmestíš sa. Dobre, ideme. Živé kasíno v mobile. To čo je? Akože online, akože virtuálne. To sú nápady. Som rád, že nechodím do kasína, lebo by som nemal peniaze. Hej. Hej, kone. Tam je viac koní, ako má výkon tejto motorky. Neviem, tuším, toto má 5,5 koňa, tam bolo možno aj 7, aj 8 koní. No to mi povedz, čo to znamená, keď má motorka 5,5 koňa. Akože to je 5 koňov a 1 poník, taký, alebo taký menší, taký islandský. Oni sú také menšie. A zvládajú dobre nehostinné počasie. A islandské kone sú veľmi dobrým vývozným artiklom, lebo už neviem v akom roku, už niekedy v stredoveku uzákonili to, že sa nesmiu dovážať kone na Island, takže tie kone sú čisté, zvládajú dobre nehostinné podmienky, veľa vydržia a majú, niektoré vedia aj taký špeciálny typ cvalu. Neviem, ako sa to volá. Akože všetkými štyrmi idú. A vôbec to nenadhadzuje toho jazdca tak. Že islandské kone, na nich sa dá zajazdiť na Islande. Tu neviem, aké to boli kone. Nevyznám sa do koní. Jediné kone, ktoré mám teraz pod kontrolou, sú podo mnou, pod mojou prdelou v tomto motore nezničiteľnom, dízlovom, ktorý v Indii používajú aj na lisovanie cukrovej trstiny alebo ako vodnú pumpu na zavlažovanie polí.
Takže neviem, v akom poradí to vlastne šlo. Myslím, že oni zobrali ten motor a dali to do tejto motorky. Asi to nebolo opačne, že hej, že mám dieselový motor v motorke, poďme s tým lisovať cukrovú trstinu. Asi to bolo opačne. Bo Indovia sú vynaliezavý národ, takže takto to urobili. No táto konkrétna motorka je originálne benzínová, bola v 70. rokoch. Tuším, je rok výroby takých 75. Takže vtedy to ten majiteľ kúpil ako benzínovú motorku a v 70. rokoch predávali na túto motorku, alebo neviem, či to bolo na túto, možno, hej, predávali dízlové kity. Znamená, že motor a možno nejaké úchyty na motorku a podobne. A filter vzduchový a tak. Teda nie vzduchový, no to je to vzduchový filter, ale olejový. Tam je olej. Takže predávali dízlové kity, ktoré si ľudia montovali po domácky do motoriek. Takže vybrali benzínový motor a namiesto neho tam dali dízlový. No a potom už, ako dobre to urobili, to už záležalo na šikovnosti toho človeka. Najťažšie je asi vyvážiť to, alebo dať to na také miesto, aby tá motorka bola vyvážená. Tá Rajová motorka, myslím, že bola veľmi dobre vyvážená, lebo vedeli sa aj bez riadítok a v Kuvajte teda chcel vyskúšať kvalitu kuvajtského zdravotného systému a sa aj postavil na sedadlo a tak išiel. Takže on to mal dosť dobre vyvážené, ale táto motorka trošku berie doľava, sa mi zdá. Môžeme to vyskúšať potom, keď nepôjde za mnou auto, aby ma nezačal predbiehať a ja sa do ňoho hodím. No ale aby som v Trnovci nad Váhou... ideme doľava. Prejdeme cez Pereš, cez Čabaj Cápor. Za chvíľu sme tam. Čo som chcel povedať? Áno, vyskúšať toto. Za nami nič nejde, no nejaká dodávka, ale tá ide ďaleko. Čo to nejako? Ide dole výkon. A to bude asi len tým kopcom. Som sa zlakol. Že sa niečo stalo. Dúfam, že to pôjde. Poď. Jo, jasné, ťaháme. To je len vietor a... už som v okrese Nitra. Už sme blízko. To bol len vietor a kopec. To sú veľkí nepriatelia motoriek s nízkym výkonom. No dobre, ideme dole kopcom, ale teraz aj fúka vietor, takže trochu mi to skreslí môj experiment. Ale skúsime, že... Nie, ešte nie, teraz fúka. Keď pôjdem takde v obci, keď pôjdem medzi budovami a nebude tak fúkať, tak to spravíme. No toto vyzerá ako kopec, v ktorom zaradím aj trojku. Čo? Zaradíme trojku? No áno, zaradíme, hop. A ono to vyťahne všetko, takmer všetko. Aj riadne stupáky, lebo to ťahá od spodu. Je to traktor. Marek to pomenoval, že je to nie motorka, ale traktorka. Je to jediná sériovo vyrábaná... to bol riadny poriv vetra. Jediná sériovo vyrábaná dízlová motorka na svete. Čabaj Cápor, Rigler. To čo je? To som nikdy nezachytil. Tam to nemám. Cez Pereš. A Pereš už sme prešli? Asi hej, lebo to mám prvé na zozname. No tak dobre, tak asi sme preskočili, alebo to bolo také... to bol asi Pereš, bol tá, čo som prechádzal tých pár budov, taká mini dedinka, taká maličká. Takže dobre. Takže sme na dobrej ceste. Čo som chcel hovoriť? Neviem. Niečo som hovoril o rýchlostiach. Enfield je jediná sériovo vyrábaná dízlová motorka,
boli vyrobené ešte nejaké vojenské a potom neviem čo, ale toto je jediná, ktorá sa v takom väčšom množstve vyrábala, ale aj tak sme mali problém ju zohnať v Indii, alebo teda je ich málo. Tých benzínových je na mraky, ale tých dízlových už je menej a sú vzácne. Takže, a aj keď ich je pomenej, ešte k tomu je ťažké nájsť dobré kusy, lebo každý si to urobí podľa seba. Niektoré boli vyrábané v továrniach, tuším v 90. rokoch, alebo 2000, ja neviem, už 96 až 2000. To nám hovorili, ale už si to nepamätám. Myslím, že niekto z nás má aj z továrne vyrobenú originál dieselovú motorku, ale táto je prerábaná. Takže aj tých dieselových motoriek je málo a najmä tu sú dosť vzácne, tu ich je naozaj málo. Neviem prečo spomalujem, keď idem do dediny, keď aj tak. A to je Pereše, to je nejaké spojené. Cabaj, Čápoj, Pereš. Cabaj, Čápor, Pereš. Ty, a teraz musím ísť riadne rýchlo. Možno aj 70. Ale využijeme to, lebo ide dole kopec. Aby sme to vytiahli teraz na tento mierny kopeček hore. Močenok. No nič nejde, za nami vyskúšame experiment tu na... Takže kadiaľ to ťahá tá motorka? Hop! A ide doľava. Trošku, ale ide. Ale nie je to nič zlé, nie je to nič katastrofálne. Dá sa to prežiť. Keď som to prežil na 10 000 kilometroch, tak to prežijem cestou do Nitry. Úplne v pohode. No, zase sa mi zdá, že nejak málo ťahá, ale to bude asi len tým vetrom a kopcom. Dobre, kde to sme? Cez Pereš, Čabaj a už potom vchádzame do Nitry. V Nitry na konci doľava. Doľava? Dobre. A už viem, tam bude taká križovatka svetelná, potom za obchodným domom doprava a pred obchodným domom doprava a už som tam. Takže dá sa aj takto spoľahnúť sa na papierovú navigáciu. Toto už ledva ťahá. No, je tu riadny kopec. Nevidno to určite na tom širokouhlom objektíve, ale dáme tam trojku radšej. Tak. Poďte pomaličky. Čauko, Octavia. To je auto. Pekne pomaličky si vyťahneme na trojke tento kopec. Nevidno za horizont teraz. Ktorá som čítal, že Flat Earth Society, teda skupina, ktorá verí, že Zem je plochá, dala na Facebook raz taký status, že Flat Earth Society má svojich členov všade okolo Zeme. Okolo globusu, alebo around the globe, to bolo po anglicky. Takže vlastne vo svojom statuse zároveň popreli, že Zem je plochá. Bolo riadne smiešné. A komentár k tomu bol, že prečítajte si to ešte raz a pomaly. Flat Earth Society has its followers all around the globe. A budem veľmi rád, keď ma budeš predbiehať ešte tesnejšie. To mi urobí obrovskú radosť. Hej. To sú rýchlosti, na ktoré treba nervy. Ale využijeme to zase do kopca. Zmeria nás. Akú máme rýchlosť? To som ja? 50? Nie, to nebudem ja. To bude to auto za mnou. 69. Neviem, že či
ma registruje takýto radar rýchlostný. Lebo v Bratislave som to skúšal, ale neviem ako to funguje a či nie je moc úzka tá motorka, aby to bralo ten objekt a neviem ako sa to meria, či laserom alebo... A niečo tu šelestí. No možno... A toto, jasné! Ja som blbý, toto musím zatiahnuť poriadnejšie tento stojať na mobil, tak. Dobre, som sa zlakol. Toto tu vibrovalo, ja že čo tu vibruje? Všetko je v poriadku. Všetko v porádečku. Žiadny problém. Tie vibrácie sú také veľké, že tie šroby sa povolujú a keď nemá človek, keď tam nemá pérovú podložku, tak je to na prd. A tu je veľký kopec. Tu nás čaká obrovský kopec a sme ešte naživo, stále ideme naživo. To je vec. 21. storočie. Stále ideme naživo v meste Cabaj Čápor a ideme do kopca. A toto stále ťahám na štvorke, ale budem tam musieť dať aj troječku. Tak. Aby sme to prežili. No a toto na Pionieri by už si išiel na dvojke, no na dvojke by si to dal. Poď, ťahaj, nechci sa mi brzdiť. Dobre. Perfektne. A už sme skoro tam. From Bratislava into the world. To bol asi Volkswagen. Reklama na Volkswagen. Das Auto. Hej. Jeep. Ešte toto tu šelestí, ale s tým nič nespravíme. Ideme do trojky. Čo? Ideme pomaličky. Lebo už to nemá výkon. Hop, do trojky. Poď, predbiehaj, poď. Aby si nemusel nosiť. Nemusel nosiť plynovú masku v tom aute. Táto motorka na chod nepotrebuje ani batériu, ani kľúč. No, vlastne nič, len palivo a vzduch. Preto môžeš vypnúť kľúč, vybrať ho, kokať sa trošku, dať ho naspäť a zase zapnúť. Ale mám tam teraz batériu kvôli elektronike, alebo elektronike, to nie je elektronika, to je elektrika. To je takmer nič, tam není. Nemá to žiadne riadiace jednotky a podobné blbosti. Zistil som, že ak je tam batéria, tak fungujú dobre svetlá a smerovky, inak to robí blbosti. Inak bliká brzdové svetlo, keď je smerovka a podobne. Takže keď sa ti nechce tam mať kľúč, si chytíš, vyťahneš. Tu bolo pekné logo Royal Enfield logo, aj z jednej, z druhej strany, ale odpadlo mi to, neviem prečo, čo je veľká škoda. Čo je to za tabuľu? Pozor. Neviem. Dobre, takže prešli sme cez Cabaj Čápor a ideme do Nitry. Na Nitry na konci doľava. Dobre. A teraz máme rýchlosť. Dávaj maximálku. To som ja, lebo auto je za mnou. Nie, to som bol ja. 52. Dobre, asi, hej. Lebo auto je za mnou veľmi ďaleko. Vy
Takže ideme 52. To je celkom fajn rýchlosť. Takmer celý čas idem konštantnou rýchlosťou až na tých pár kopcov a nejaké semafory a križovatky. Takže človek s týmto cestuje celkou konštantnou rýchlosťou a vie si dobre vypočítať, že tých 500 km dá približne za 10 hodín čistej jazdy. No, podľa toho, či ide mimo mesta alebo v meste. A tak nám to nejako vychádzalo aj na ceste. Keď sme, tuším, to bolo najdlhšia štreka, čo sme dali za deň, bolo v Iraku. Keď sme šli, ja neviem, v noci nad ránom, od 5. aj skôr, ja už neviem. Šli sme celú noc, celý deň a dali sme takých 500 km, možno aj viac, už si nepamätám. Ale boli sme na šrot, a riadne na šrot. Úplne v prdeli. Potom sme spali, slnko vyšlo a nedalo nám spať. Ale v noci sa v Iraku chodí dobre. Nitra! Vítaj Nitra! Vítaj Caravan Bike Travel, už sme veľmi blízko k agrokomplexu Nitra, takže sme tu a dúfam, že to dáme až na miesto určenia a ideme rovno, tuto chýba kúsok tabule, ale nevadí, ja som na to pripravený, ja idem. Mohli by sme aj zatrúbiť len tak z prdele, aby bolo počuť. Neviem, či to bolo počuť, ale je to riadne hlasné. Ono to trúbi smerom dopredu. Sú to dve riadne autobusové trúby. Takže zákon v Indii je taký, je to taký zákon džungle. Kto má väčšiu trúbu, ten ide. Takže tieto trúby som si veľmi rád nechal na tejto motorke. A pozri sa mesto pod Zoborom. Krásny Zobor pred nami. Pekné toto je, pekné. Dobre, takže ideme rovno na konci Nitre, na konci doľava. Takýmto pohľadom sa dejú nejaké veci. Takýmto krásnym pohľadom nás obdarovala Nitra pri vstupe cez jej brány. Neexistujúce, ale brány. Také virtuálne. Kde je ten koniec, o ktorom hovorí moja navigácia? V Nitre na konci doľava. Asi pôjdeme tu ešte rovno. Áno. Dobre, ideme rovno. Tento ide doprava. Či čo? Tu pôjdeme doľava. Jasné, agrokomplex. Nie, radšej zostaneme tu. Som videl, že ten sa tam zaraďuje, aby nedošlo k dákej kolízii. To by bolo blbé. Dobre, takže na konci doľava a potom za OC doprava a pred OC centro doprava. Takže to už by sme mohli dať. Takže budeme sa teraz držať v pravom pruhu. Tu sú nejaké vlaky. Nádraží Nitra. Na tom tanieri kúsok chýba, ale nevadí, to si všimnem len ja. Na pravej strane je trošku orezaný, ale to vôbec nevadí. Tá fotka je fajn, tam tej dámy s tým jedlom. A ako mi ho ukazuje, tak už som aj vyhľadol. Kľudne ma predbehnite, veď sú tu dva pruhy.
konci doľava a potom za OC doprava a pred OC doprava. Takže na Slovensku máme toľko obchodiakov, obchodných centier, že sa človek môže nie navigovať, ale no áno, navigovať, ale je na to aj nejaké iné slovo. Neviem. Navigovať? Asi, hej. Podľa nich. Tam je prvý. Že pri jednom obchodiaku doprava a pred druhým obchodiakom doprava. To v Bratislave by bolo ešte jednoduchšie. Pri Eurovej doľava, pri Centráli doprava, pri Poluse doľava, pri Auparku doprava, pri Borbido Mole tam, pri Avione. Ty vole, sme obchodiaková veľmoc. No a Nitra je výstavná veľmoc. Agrokomplex Nitra. Tu sa konajú všetky zaujímavé výstavy. Jedna z nich je aj Caravan Bike Travel, ktorá bude trvať teraz od piatku až do nedele. Určite sa tam uvidíme, keď tam prídeš. A ideme! Zelená! Poďme! Ty vole, normálne nejdu rýchlejšie ako ja. Takže toto je prvý obchodiak. Neviem, čo to je. Toto je meno? Mlyny. Dobre. Využili tam negatívny priestor na túto grafiku. Ale chvíľu mi to trvalo, kým som to prečítal. Ale asi sú to mlyny, že? Starbucks tu majú v Nitre. Čo si? To je vec. To som netušil. Dobre, tak to už je veľkomesto, keď tu je Starbucks. A mesto žije, koľko ľudí tu je. Ty vole, som nečakal. To čo, kam idú všetci? Idú na veľtrh? Medzinárodný veľtrh karavaningu, bikingu a neviem čo všetkého. Alebo idú do obchodiaku. To skôr. Tu majú také oblátky, trhovisko, to sa mi páči. Som mohol nakúpiť také zásoby. Nejaké oriešky. Beriem si na výstavu Tuarega čaj. Teda mám tam aj sklenené poháre vzadu v utierkach, dúfam, že prežili. Beriem si tam Tuarega, to je zelený čaj, tuším, alebo čierny, myslím, že zelený. Zelený čaj Gunpowder, ako pušný prach. Poď, ideš doprava. Mohol som použiť trúbu, to som rád. No, čo som hovoril? Tuareg čaj je zelený čaj Gunpowder, potom marocká meta, nana meta, ale v čajovni mi vraveli, že nie je meta ako meta, takže aj tá musí byť pravá, Boh vie, čo to znamená, dobrá nana meta. A receptúra z čajovne je 7 gramov zeleného čaju, 7 gramov nanamety a 20 gramov cukru sa zmieša. Toto zalejeme vriacou vodou, pol litra, len pol litra. Ono sa to vychutnáva v takých malých týchto, niečo ako, no vyzerá to ako poldecak, ale takých tureckých pohárikoch. A luhuje sa to, nezaradil som dvojku, trojku vytiahni, poď. Dobre. Luhuje sa to 7 až 8 minút. Ja to mám radšej 8 minút. Pred obchodiakom doprava bude nejaké, že OC centro, či také čo som videl na
Google Street View. Neviem, či to bude úplne ono, to isté. Á, to bude ono. Takže čaj Tuareg, on sa len tak vychutnáva, to nie je ako ovocný čaj, že dáš si za dúšok, že riadne si chlípneš a napiješ sa. Nie, nie. Tuareg je ako pálenka. No nie, to z pálenka sa tiež dá vypiť naraz, ale to len tak chlípkáš. Tak ochutnávaš. Pálenku nepijem. Centro Nitra, to je ono. Už tu doprava. Tu doprava a sme tu. Sme v Nitre, sme v agrokomplexe. Teda za chvíľočku sme tam. Takže naľavo je Gate B2. Pavilón M4, Gate B2. Jo, vstup B1. Hej, tu ide človek. Poď. Ešte ho nezabijeme. Ešte v dobrých rokoch musí si dať čo prežiť. Takže agrokomplex Nitra. Neviem, či som tu už bol v živote. Caravan Bike Travel, áno, tam už vidím toto. Ale my ideme, je to bližšie k pavilónu Gate B2. A mali by ma tam pustiť, dúfam. Naľavo je Gate B2, pavilón M4. Toto by malo byť ono. Nie, ešte ďalej. Vstup cez bránu B3. Že by to premenovali, tú bráničku. A nie B2, tu je B2. Ale či tu niekto bude? Zdravíčko, beriem exponát do pavilónu M4 do stánku Azub Bike. Áno. Môžem niekomu zavolať, keby ste chceli, alebo... Dobre, ale... počkajte. Sekundu. Neviem úplne, čo to víš teraz.